Dnes o 10:00 sa na pôde Mestského úradu konala tlačová konferencia, v rámci ktorej vedenie mesta prezentovalo aktuálnu situáciu okolo križovatky pod Bystričkou. Jeden z najproblematickejších dopravných úsekov v Martine sa tento rok mal dočkať riešenia a práce sa mali začať realizovať už v polovici roka 2022. Podarilo sa dohodnúť, že v najbližších dňoch, to znamená do konca tohto týždňa, budú uzavreté zmluvy s majiteľmi pozemkov a následne potom sa začne konať stavebné povolenie a ja predpokladám po ukončení stavebného povolenia, ktoré môže byť aj zrýchlené, čiže bude pravdepodobne stačiť len oznamovacia nejaká povinnosť, takže sa začne v najbližších mesiacoch s rekonštrukciou a výstavou inteligentnej križovatky na Bystričku. Ak všetko pôjde dobre, tak v podstate do jesene by mohlo byť stavebné povolenie. Tá vlastná stavba je jednoduchá, ona nie je dlhá, čiže pokiaľ všetko dobre pôjde, tak v zimných mesiacoch by tá križovatka mohla byť postavená. Problém s prejazdom má vyriešiť inteligentná svetelná križovatka, kde by hlavný smer na Košťany nad Turcom a naopak mal stále zelenú. Ak by auto prišlo ku križovatke od mesta alebo od Bystričky, zastaví sa tam tento zelený pruh na nevyhnutný čas, aby pustila vychádzajúce autá. Toto by malo dočasne vyriešiť celú situáciu na tejto križovatke. Vyhlásenie súťaže na zhotoviteľa stavebných prác predpokladáme v druhom polroku 2022. Presný dátum závisí od ukončenia prípravy, hlavne majetkovo-právneho vykúpenia pozemkov a od vydania stavebného povolenia. Predpokladané stavebné náklady na danú stavbu sú 1 507 968 eur z DPH a mali by byť financované z operačného programu. Skutočné náklady budú známe po súťaži na zhotoviteľa stavby. Slovenská správa ciest Žilina aktuálne ukončuje majetkoprávne vysporiadanie pozemkov, na základe ktorého budeme môcť požiadať o vydanie stavebného povolenia. My sme všeobecne vďační pánovi primátorovi, že začal spoluprácu s pani starostkou a že konečne sa problém križovatky pod Bystričkou začal riešiť. Táto križovatka je vlastne nebezpečná, čo sa týka nehodovosti a škodových udalostí. A zároveň nám ako občanom Bystričky znepríjemňuje prejazd do Bystričky aj z Bystričky. A začíname si vlastne zahlcovať aj obchádzkovú trasu, ktorá vedie cez Robotnickú ulicu. A vlastne spolupráca pani starostky a pána primátora viedla k tomu, že sa tento problém začal hýbať. Sme však trošku nespokojní, že v rámci byrokracie na Slovensku tento problém odkladá a vyzerá to tak, že na zelenú tento rok neprejdeme cez križovatku. V Jesti jeseniovú lekársku fakultu Univerzity Komenského bude opäť profesorka Andrea Čalkovská. Rozhodol o tom akademický senát vo voľbách, ktoré sa konali 19. mája. O túto funkciu sa uchádzali dvaja kandidáti, profesorka Andrea Čalkovská a docent Branislav Kolárovský, prvý prodekan a prodekan pre rozvoj a kontakt s nemocnicou. O víťazovi volieb rozhodlo tretie kolo, v ktorom získala súčasná dekanka nadpolovičnú väčšinu hlasov členov akademického senátu. Ja to vnímam pozitívne, považujem to za vyjadrenie názoru akademickej obce, respektíve predstaviteľov, ktorých si akademická obec volí. Čiže je to veľký záväzok, veľká zodpovednosť. Profesorka a doktorka medicíny Andrea Čalkovská má za sebou dlhoročné odborné a profesionálne skúsenosti. Pôsobila na renomovaných pracoviskách nielen na Slovensku, ale i v zahraničí a získala viaceré významné ocenenia. Na pozícii dekanky jeseniovej lekárskej fakulty stojí od 1. februára 2019. Po jej vymenovaní na ďalšie funkčné štvoročné obdobie bude kontinuálne pokračovať v súčasne nastavených procesoch a projektoch. Možno medzi tie prioritné to je naozaj ten projekt novej nemocnice, na ktorom sme pracovali niekoľko rokov. Sme teraz vo fáze, že sme ho previedli na rezort zdravotníctva na Univerzitu nemocnicu Martin, ale sme samozrejme tu na nápomocný a chceme vyjadriť svoju súčinnosť a ju poskytovať. Potom druhý veľký projekt, ktorý máme rozbehnutý a ktorý by som bola rada a jeho musíme dokončiť v tomto období, je projekt Biobanky, kde sa vlastne Slovensko tým pádom zapíše trošku inak na mapu Európy, čo sa týka výskumu a vývoja, čiže v tejto oblasti. V oblasti vzdelávania prebieha akreditácia, ktorá sa prispôsobuje a zosúľaďuje so štandardmi, ktoré sú nastavené akreditačnou agentúrou. Stále ešte v procese, z tohto by sme chceli vyjsť veľmi úspešne, samozrejme, že chceme pri tom vzdelávaní používať tie, stále sa ešte nazývajú moderné metódy, ale sú to
metódy, ktoré už sú používané nejaké roky a ktoré sme mohli nejakým spôsobom aj zveľaďovať teraz počas pandémie a využívať. Potom samozrejme v oblasti vedy je to obhájenie si excelentnosti, ktorá sa nám podarila obhájiť aj za uplynulé obdobie, takže sme vlastne medzi top fakultami, že na Slovensku sme si potvrdili to svoje miesto, aj sme si vysúťažili extra balík financií. Profesorka Andrea Čalkovská dodala, že rozpočet vysokých škôl je redukovaný a preto bude veľkou výzvou pracovať na financiách fakulty. Možno aj viacej ešte tým spôsobom komercionalizácie služieb, ktoré ako fakulta vieme poskytovať, čiže využiť potenciál našich vedecko-výskumných pracovísk, klinických pracovísk a podobne. Nádherné prostredie Jasenskej doliny je okrem lyžovačky či turistiky ako stvorené aj na vzácne a nevšedné stretnutia. Jedno také sa konalo v dňoch 12. až 15. mája. V jednom z tamojších penziónov sa stretli zrakovo postihnutí turisti z celého Slovenska. Túto vzácnu udalosť si nenechali ujsť ani predsedníčka Žilinského samosprávneho kraja či primátor nášho mesta. Stretávame sa tu v Jasenskej doline na 28. celoslovenskom turistickom zraze zrakovo postihnutých, teda nevidiacich a slabozrakých športovcov. Celoslovenský zraz zrakovo postihnutých vyznávačov turistiky mal v našom regióne veľkú premiéru. Vďačiť za to treba Martinskému mestskému športovému klubu zrakovo postihnutých športovcov a jeho predsedníčke Ľudmile Kubašovej. Je pre nás zaujímavé to, že sme vlastne klub, ktorý má len 4 roky a niečo takéto organizujeme prvýkrát. Verím, že sa tu budete cítiť dobre a odnesete si odtiaľ veľa pekných spomienok. Možno sa pri pohľade na týchto ľudí mnohí zamýšľate, ako je možné, že ľudia so zrakovým postihnutím, ktorí majú často problém so samostatným pohybom či orientáciou, môžu holdovať turistike. A odpoveď je jednoduchá. Môžu. A to aj preto, lebo majú okolo seba skvelých ľudí. Je to síce náročné prekonávať prekážky v teréne, ale máme dobrých asistentov, sprievodcov, horských vodcov, trasérov, tak je to zážitok pre nevidiacich, úplne nevidiacich, aj pre tých, ktorí majú nejaké zrakové postihnutie. V Jasenskej doline nešlo len o to, aby sa turisti, ktorých prišlo mimochodom 51, len tak stretli a posedeli si. Naopak čakali na nich dni plné turistiky. Spoločne absolvovali trasy, ktoré sú síce krásne, no rozhodne nie jednoduché. A trošku mám prehľad, no ale uvidíme, čo to ponúkne. Na turistiky chodievam, viem, čo ma čaká približne, tak hádam to zvládnem. A prečo holdujete práve turistike? Pretože mám sedavú robotu. Pracujem sedavú robotu a pohyb je potrebný. Takže si pritom aj dobíjate tú energiu? Energiu, oddych. Na bicykli som už nesedel aspoň 5-6 rokov, ale peši chodím dosť. Mňa neskôr teší, že naozaj napriek tomu, že mnohí z vás majú problémy sa zorientovať, vidieť správne, napriek tomu sa rozhodli prísť sem a urobiť niečo pozitívne pre svoje zdravie. Sama som turistka a milujem, hlavne a poznám, nie že milujem, ale aj poznám hlavne vrchy, ktoré sú v okolí môjho domova, to je Oravy. Takže sama som rada, že môžem byť chvíľku aspoň na Jasenskej doline. Každý región v rámci Žilinského kraja ponúka naozaj neskutočné množstvo príležitostí a krás. A predsa len, keď sa tak nad tým zamyslíme, tak my čo vidíme? Chodíme naozaj na tú turistiku kvôli tomu, aby sme videli krásy toho okolia. Ako je to v prípade nevidiacich? Tiež mi je to ťažko posúdiť, nakoľko som vidiaci, ale z týchto našich turistických zrazov si odnášajú také krásne spomienky, že ja niekedy žasnem, ako tí nevidiaci dokážu preniesť do svojho nevidiaceho sveta ten zážitok z prírody a z tej turistiky. Že ono je pravda, že oni sa nepozerajú očami, ale tým srdcom? Určite áno. Pre nás sa hovorí, že oči sú oknom do duše a pre nich tie iné zmysly, hej, vnímajú možno tie zvuky v prírode, vône, nádheru toho lesa. Zvuk, zvuky a proste vôňa. A po pandémii to určite bude zaberačka. Sice ja som sme chodili aj cez pandémiu do hôr, ale
bude to zaberak. Hlavne tá fyzická kondícia, to, že tí ľudia sa takto stretnú raz za rok iba, hej, z celého Slovenska, utužujú tie svoje vzťahy a je to vlastne aj tá práca s tými zrakovo nevidiacimi a máme aj úplne nevidiacich aj na tých najťažších túrach, takže je to taká zaujímavá, pekná práca. Sociálna poisťovňa pokračuje v elektronizácii služieb a komunikácie poistenca s touto inštitúciou. Cieľom je približiť sa klientovi, rozšíriť mu prístup k informáciám a uľahčiť mu riešenie jeho životných situácií. Aktuálnym výsledkom tejto modernizácie je nový elektronický účet poistenca. Medzi hlavné dôvody a tiež motiváciu, prečo by si mal klient aktivovať prístup do elektronického účtu poistenca, patrí najmä zrýchlenie a zjednodušenie komunikácie so sociálnou poisťovňou. A to napríklad je to úspora času a nižší počet osobných návštev pobočiek za účelom získania podkladov o sociálnom poistení. Taktiež je to okamžitý prístup k informáciám a možnosť ich tlače, ktoré by predtým získal prostredníctvom korešpondencie so sociálnou poisťovňou. Je to tiež online prehľad o sociálnom poistení a možnosť tlače požadovaných prehľadov a nesmiem zabudnúť na možnosť spätnej väzby prostredníctvom kontaktných formulárov, a to napríklad v prípade reklamácií. Týmito benefitmi poistenec získa napríklad prehľad dôb poistenia, môže si preveriť jednotlivé obdobia poistenia nemocenského, dôchodkového, poistenia v nezamestnanosti a tiež ich evidenciu v systémoch sociálnej poisťovne. Ďalej poistenec získa informácie pre nárok na dávky a tiež podklady pre výpočet výšky dávky sociálneho poistenia. Napríklad je to dávka nemocenské, materské, ošetrovné, dávka v nezamestnanosti, starobný alebo predčasný starobný dôchodok alebo invalidný dôchodok. Poistenec získa tiež kontrolu a spätnú kontrolu údajov, napríklad zamestnanec si vie overiť, či za neho zamestnávateľ odvádza odvody na sociálne poistenie, a tiež poistenec získa kontrolu evidencie životných období, počas ktorých neplatí poistné na sociálne poistenie, napríklad je to materské alebo Pre poistenca sociálnej poisťovne sa tak elektronický účet poistenca stáva užitočným pomocníkom i zdrojom dôležitých informácií a otvára dvere pre rýchlu a bezpečnú komunikáciu občana so sociálnou poisťovňou. Na rozdiel od pôvodného účtu, v novom prostredí poistenec nájde pridané funkcionality ako účasť v druhom pilieri, online prehľad poistení a prehľad období, kedy sa poistné neplatí a kedy je poistenie prerušené spolu s dôvodom prerušenia. Cesta k prístupu do elektronického účtu poistenca je jednoduchá. Pre poistencov je potrebná jedna osobná návšteva pracoviska sociálnej poisťovne. Pre úsporu času je možné vytlačiť si z webu sociálnej poisťovne tlačivo s názvom Dohoda o používaní sociálnych služieb. Toto tlačivo je potrebné vytlačiť si dvakrát, následne ho vyplniť v predstihu doma a priniesť do pobočky sociálnej poisťovne. Prístup do elektronického účtu poistenca má následne klient k dispozícii ešte v ten istý deň a potom následne kedykoľvek cez heslo a mobilnú aplikáciu alebo prostredníctvom elektronického občianskeho preukazu. Minulú stredu podvečer malo v Turčianskej knižnici svoje ďalšie pokračovanie obľúbené stretnutie s históriou, priaznivcom dobre známe ako diškurovanie s Igorom Dobrovoľným. Tento raz oživil spomienky na tému, ktorú si vybrali sami diškurenti. Bude to téma fotografie 60. 70. rokov, čiže dá sa povedať, že také je to socialistické mesto, takže vybral som pre nich naozaj zaujímavé zábery, ako aj výkladov vtedy, ale aj ako to mesto vyzeralo. Návštevníci si tak mohli pripomenúť, alebo tí neskôr narodení sa dozvedieť, ako mesto vyzeralo pred zhruba polstoročím, ako to bolo vtedy so zeleňou, kde boli parky či ďalšie oázy oddychu, ale aj obchody, ktoré kedysi navštevovali. Uvidíme, či ich to zaujíma, lebo je to predsa niečo iné ako tá Prvá republika, ktorá je taká moja trošku doména. Čo sa týka prevedenia fotografií, tak tu nám máme aj také rôzne amatérske zábery, tak tie 30. roky predsa máme tam profesionálne pohľadnice a podobne, ale práve toto tie 60. 70. roky sú tak pre nich asi bližšie, pretože pamätajú si Opus, kde chodievali, alebo Fotokino, áno, alebo rôzne iné obchody, ktoré oni poznajú ešte aj tých samotných obchodníkov alebo tých predavačov, takže verím, že toto by mohlo byť také plus pre nich. Pozadu už vidíme hotel Turiec,
tam, kde bol ten textil, je bufet, drogeria zostala a rádia, televízory. Tam ste mi viacerí písali, že tam viacerí mali kúpenú prvú telku. Aj obľúbené diskurovanie malo v dôsledku pandémie dlhšiu nútenú prestávku a určite sa aj Igor dobrovoľný obával, či sa mu podarí podujatie naštartovať, respektíve, či ľudia budú mať stále o jeho originálne podujatie záujem. No ale aj pri pohľade na stále narastajúce počty záujemcov sa obával zbytočne. Ja si myslím, že tá história ich predsa len zaujíma, takže som rád, že máme takúto už tradíciu niekoľko rokov a toto sú už takí verní, ale sú tu na aj stále noví a noví. Takže toto svedčí o tom, že sa o tom diskurovaní stále rozpráva. História hovoriť by mala každému obyvateľovi mesta Martina, ako to tu bolo, ako sa ľudia o mesto starali a ako teraz sa na to zabudlo. Pán dobrovoľný, to je proste hlava histórie. I keď nie je študovaný historik, ale jeho vedomosti o histórii Martina sú tak nádherné. Martinu sa stratila tá krása, tá noblesa starých čias. Takže my sme taká nejaká taká mikroskupinka, ktorá sa stretávame a tú nádheru, tú krásu starých čas, noblesných, kedy bolo všetko na poriadku, v kľude sa snažíme si týmto spôsobom pripomenúť. Ale ja mám pocit, že tá mikroskupinka sa stále rozširuje. No veď to je práve ono, to chceme. Ja myslím, že ľudí, ktorí milujú ten starý Martin, a nie len starý Martin samozrejme, ale veľmi veľa, len chýba nejaký organizátor, ktorý by všetkých oslovil a potiahol za sebou, a tým sa stal práve pán dobrovoľný, náš milý Igor. V sobotu pokračovala 24. kolom 3. futbalová liga Stred, v rámci ktorého privítali futbalisti Martinského Fomatu na ihrisku v Žabokrekoch hráčov Liptovského Hrádku. Hoci Turčania hostili tabuľkovo slabšieho súpera, Liptáci rozhodne neprišli s ambíciou hrať druhé husle a domácim to veľmi neuľahčovali. Domáci si vypracovali niekoľko sľubných príležitostí, no hostia mali v bráne spoľahlivého Vilčeka. Ten kapituloval v 21. minúte, keď po výbornej prihrávke z kopačky Barčíka na dvakrát premenili Jasenovský a otvoril stav stretnutia. Na rozdiel dvoch gólov domáci odskočili v 40. minúte, keď po Kardošovej hre rukou premenil nariadenú penaltu Mlynár. Hosti dvojgólové manko síce z počiatku zaskočilo, no neubralo na chuti favorita prekonať. V 44. minúte naozaj znížili, keď Raček nestačil na delovku z kopačky Ferenca. V závere prvého polčasu sa mohol po druhý raz presadiť Jasenovský, no tento vyloženú tutovku nepremenil. V druhom dejstve si síce hráči na obidvoch stranách vypracovali niekoľko príležitostí, no na obidve strany si už zasadla strelecká smola a na svetelnej tabuli už k žiadnej zmene nedošlo. Fomaťáci tak zdolali Liptovský Mikuláš najtesnejším rozdielom 2-1. Ďalší zápas odohrajú zverenci Pavla Šuhaja v sobotu v Lučenci a budúci týždeň sa svojim fanúšikom predstavia hneď dvakrát. Najskôr v stredu 1. júna o 5:30 podvečer zabojujú na ihrisku v Žabokrekoch proti Čadci a následne v sobotu 4. júna rovnako o 5:30 vyzvu hráčov Kysuckého Nového Mesta. Organizácia Lions Club pomáha na celosvetovej úrovni zlepšovať miestnym komunitám kvalitu života. Aj v Martine pôsobí občianske združenie Lions Club Martin, ktoré svojimi aktivitami pomáha nemocniciam, no najmä nevidiacim a slabozrakým osobám. Aj tentokrát sa na ich podporu konal tenisový turnaj. Máme toto štvrtý ročník tohto tenisového turnaja. Posledný sme mali v roku 2020, nakoľko už potom sa nedalo. Oduševnenie, chuť zahrať si tenis a najmä podporiť dobrú vec prišli účastníci z viacerých kútov Slovenska. Máme tu účastníkov zo Žiliny, z Popradu, máme z Kysúc, z Martina, takže máme tu aj zo susedských klubov, alebo teda zo klubov, s ktorými spolupracujeme. Je tu aj Lions Club Žilina. Prišiel som zo Žiliny a rozhodol som sa, pretože kolegovia z Lions Clubu prišli a ma pozvali. Tak je to môj prvý turnaj v rámci Lions Clubu. Tak chcel som vyskúšať navnímať tú atmosféru a som rád, že som tu. Už tretíkrát som tu prišiel pre dobrú atmosféru, príjemné hranie a veľmi dobrú organizáciu turnaja. Predchádzajúce ročníky bolo nás tu troška viac, dnes nás je tu troška menej, ale nám to vôbec nevadí, pretože tá atmosféra, ktorá tu je, stačí za to, aby sme prišli aj
od 100 km vzdialky bez problémov. Veľa členov, čo sú v Lions klube, sú tenisti a štartovné, čo je, tak vlastne výťažok z toho pôjde pre nevidiacich. Spolupracujeme s Uniou nevidiacich alebo deti, ktoré sú slabozraké alebo takéto, ak potrebujú nejaké pomôcky, tak im vieme na základe tohto pomôcť. O mne sa páči táto myšlienka, to bolo tiež jeden z dôvodov, prečo som vstúpil do Lions klubu, aby som mohol aj nejakým svojim voľným časom, aktivitami prispieť. Takže ja to veľmi oceňujem a som rád, že som sa toho mohol zúčastniť. Je to veľmi dobrá myšlienka, pokiaľ to tak bude sa robiť. Určite sa budeme zúčastňovať stále a stále. Tenisový turnaj bol nielen o športe a pomoci iným, ale aj o utužovaní vzájomných priateľstiev. Pre účastníkov sa varil vydatný obed. Bude to hovädzie, bravčový guláš. Dúfam, že im bude chutiť, ako po každý roky, co tu robíme. No. A mám tajný recept, to se neprozraduje, to majstrov recept se neříká, jen aby to chutilo tak, jako má.